som rád, že si prijal toto pozvanie na videoreferenciu a že si nám umožnil túto videoreferenciu aj nahrať ohľadne tvorby procesnej mapy a organizačnej štruktúry. A chcel by som ťa poprosiť, že keby si na začiatok len povedal, že čo ty robíš vo firme, alebo respektíve aký vzťah k firme máš a čo vaša firma robí. Tak ahoj Andrej, ďakujem za príležitosť a teším sa, že môžem zdieľať svoje skúsenosti a znalosti ostatnými a tým pádom podporiť podnikanie ako také. No, naša spoločnosť je rodinná spoločnosť a vznikla ešte skoro 30 rokov naspäť, 90 rokov a zaoberáme sa servisom a predajom medicínskych prístrojov na Slovensku, Maďarsku a na českom trhu. A medzičasom za tých 30 rokov sme založili ďalšie spoločnosti logistické, aj kozmetické na slovenskom a českom trhu. Teraz, čo aktuálne, o čom sa teraz rozprávame, je to tá spoločnosť Gupta, ktorá sa zaoberá predajom a servisom medicínskych technológií. A ja som konateľ a majiteľ spoločnosti a som dlhšie nebol aktívne súčasťou spoločnosti a teraz aktuálne od tohto koncom minulého roka, začiatkom tohto roka som sa zaktívnil a začal som byť už každodenným členom ako spoločnosti a tímu. No super, díky moc. Vítaj v pracovnom procese. Ďakujem pekne. A my sme sa tu vlastne stretli preto, aby si nám trošku porozprával tvoje skúsenosti z toho, že prečo pre vás bola vytvorenie procesnej mapy dôležité. Ako to samozrejme na začiatku si asi nevedel, že aký benefit to môže mať. Teraz odstupom času pravdepodobne vnímaš ten benefit alebo to, prečo ste sa rozhodli robiť tú procesnú mapu oveľa viac, to prečo, to why. A tak moja prvá otázka na teba je, že prečo ste sa teda rozhodli takú procesnú mapu vytvoriť, že aké benefity, alebo respektíve, čo bol dôvodom toho, že ste to začali robiť? Áno. A hlavné dôvody boli zvýšenie uvedomelosti o spoločnosti a pochopenie jej identity. Takže, lebo ja zdieľam názor, že zvýšením uvedomelosti pochopíme objektívnejšie následky našich činov a tým, že som nebol, ako som spomenul, dlhšie aktívnou súčasťou spoločnosti, to bolo pre mňa kľúčové. A tým, že sa stotožňujem s myšlienkou, že naša identita sú naše činnosti, takže pochopenie činnosti spoločnosti sú pre mňa, je veľmi, veľmi dôležité pre mňa. A proces je viac menej iným slovom činnosť. Takže procesná mapa a z nej vychádzajúca organizačná štruktúra sú nástroje na zvýšenie uvedomosti o spoločnosti. Takže čo sa týka benefitov pre spoločnosť a jej fungovanie, tak medzičasom, ako si povedal, ja som nemal okrem tejto predstavy, že chcem zvyšovať tú uvedomelosť a viac pochopiť, lebo tým, že ja som bol mimo, alebo som externý, nevedel som ešte, že aké benefity z toho vzniknú, ale veľmi zaujímavé bolo, ako sme začali vytvárať tú procesnú mapu, čo kvázi sa stalo po skoro 30 rokoch existencie spoločnosti, lebo doteraz sme také nikdy predtým nerobili. Takže teraz sme mali tú príležitosť objektívnejšie pochopiť spoločnosť ako takú, cez jej činnosť a súvislosti v rámci spoločnosti a tým pádom sme spoznali aj jej identitu. Lebo ako som spomínal pred chvíľou, tá identita vychádza práve z tej činnosti v mojom vnímaní, že čo konáme, to zadefinuje nás
a tým pádom sme pochopili našu aj internú identitu, aj externú identitu voči našim dodávateľom, partnerom. Takže a tým pádom cez pochopenie činnosti identity sme aj pochopili, že kde tvoríme my pre koho hodnotu, ako aj pre našho zákazníka, partnera, ako dodávateľa a pochopenie našej hodnoty tá je veľmi tiež dôležité, lebo to je základ aj v tých všetkých vzťahov, ktorých máme. Takže vychádza potom z tej procesnej mapy, kde sa vytvorila organizačná štruktúra. Lebo tá procesná mapa, ako som spomenul, ako dáva nám ten prehľad, takú mapu skutočnosti o našej spoločnosti a pochopíme tie činnosti a tie činnosti, aby mohli byť vykonané, tak na základe týchto činností sa vytvorí tá organizačná štruktúra. A tá organizačná štruktúra, kvázi to sú už tí členovia toho týmu alebo tej spoločnosti zadefinované v istej štruktúre, hierarchii. A organizačná štruktúra tým pádom zabezpečuje prehľad spoločnosti z hľadiska pozície, ktoré činnosti vykonajú. Takže cez tú organizačnú štruktúru alebo tá organizačná štruktúra nám umožnila pochopiť zodpovednosti z hľadiska pozícií. Lebo v rámci procesnej mapy už sme videli tie zodpovednosti v rámci činnosti, ale teraz už to získalo akoby mená alebo už skutočných zodpovedných kolegov z hľadiska tých pozícií. A tým pádom nám to zabezpečilo ako zvýšenie autonomitu jedincov ako takých, ako ale aj skupín daných oddelení. Takže, že aby mohli naozaj nezávisle maximalizovať efektivitu vlastnej činnosti ako aj jedinec, ako aj jedna časť, bunka spoločnosti alebo spoločnosť ako taká. Takže cez pochopenia týchto skutočností ešte nám zabezpečilo aj to, že pochopili sme, že ako treba zabezpečiť zastúpenie daných pozícií, aby nemali sme závislosť na daných členov, keď sú napríklad na dovolenke alebo hoci čo sa im udeje, takže aby sme vedeli, že tá stabilita interná by bola zabezpečená pri hociakej zmene týkajúca daných kolegov. Takže preto podľa môjho názoru, akože procesná mapa a organizačná štruktúra sú základným kameňom pre spoločnosť, keď zámer spoločnosti je vytvorenie efektívnejšiu spoluprácu a zabezpečenie úspešnej dlhodobej funkčnosti a hlavne oveľa hodnotnejšie spoluprácu pre každého členu, lebo v zásade tu sa nám vždy jedná len alebo nie len, ale to je hlavná zámer pre mňa spoločnosti, aby sme vedeli ako ľudia spolupracovať čím hodnotnejšie, čím efektívnejšie, aby sme sa navzájom lepšie chápali, aby sme mohli vytvoriť také pozície, alebo nasadiť kolegov do takých pozícií, kde môžu oni uskutočniť alebo žiť ich silné stránky a všetko ostatné je v úvodzovkách len logistika o to, ale je to kvázi spoločnosť je pre mňa spolupráca ľudí ako takých. Super. Takže to boli moje skúsenosti a názory. Super, ďakujem veľmi pekne za túto skúsenosť a názor. Ja vnímam ešte procesnú mapu alebo minimálne ten proces postavený tak, že aj z pohľadu metodiky teórie obmedzení, že proste procesy alebo procesná mapa vie zlepšovať a zrýchlovať tok činnosti práce v rámci firmy. To znamená, že od nákupu po predaj.
Na druhej stránke, keď zlepšujeme pod pomocou procesnej mapy alebo zrýchlujeme tok práce v rámci firmy, tak samozrejme sme efektívnejší, má to pozitívnejší dopad na tržby, pokiaľ samozrejme predaj funguje v poriadku. Čiže ja to vnímam aj ako taký roadmap na to, aby tá firma fungovala ako, ja tomu hovorím, ako taký dobrý namazaný stroj, proste bez nejakých komplikácií a bez nejakých proste problémov. A Áno, to súhlasím s tebou a to je ako my primárne to celé, ako aj TOC, ako čo ja aspoň ako ju chápem, jedná sa to o flow a fokus a presne ako hovoríš, že, že táto procesná mapa ten flow zabezpečuje. Lebo tým, že chápem tie súvislosti, každý vie, čo má robiť, to maximalizuje efektivitu a plynulosť všetkých tých činností, tie nadväznosti a tak ďalej sú veľmi presne zadefinované, kedy sa tie štafety činnosti odozdajú, takže úplne s tým súhlasím, že z hľadiska TOC to veľmi je nápomocné a zabezpečilo aj ten fokus daných členov tým, že oni kvázi získajú tú autonomitu a môžu sa naozaj tomu venovať, čo je ich úloha, nerobia multitasking a chápu, čo majú robiť a zahlbiť sa do ich činnosti a to všetko ten koncept takto podporuje tento nástroj, tá procesná mapa je tak, organizačná. no. Ja to tiež tak vnímam, že to je vlastne z chaosu prejsť do takej ako proste organizovanej práce, hej, že to je taký, že chaotický systém versus taký, ono síce asi stále nejaká forma chaosu tam bude v tom systéme, ale, lebo sa asi nalienajkovať sa to úplne nedá, ale ten chaos zase bude taký organizovanejší a ľudia budú vedieť, prečo to robia, čo tou činnosťou chcú docieliť, alebo čo tým zoskupením tých ľudí daných vo firme chce tá celková firma dosiahnuť, hej, že to sa tou Súhlasím. procesnou mapou tiež asi určuje, že Áno, súhlasím, áno, je to ako hovoríš, že ja to tiež takto vnímam, že viac menej to je chaos a poriadok a vieme, že chaos, všetko, čo my neovládame a nás riadia, ovplyvňuje a poriadok, kde my získame alebo relatívne zvyšujeme našu moc a možnosti a práve z toho chaosu tá procesná mapa urobí ten poriadok a už nebudeme obeťmi, ale vieme viac ovplyvňovať veci a chápeme ich viac. To je, čo som aj na začiatku hovoril, to je to zvýšenie uvedomelosti, to pochopenie v štruktúrach, tú spoločnosť v logických súvislostiach. Takže čo je, ja si myslím, zámer, lebo ako si ja hovorí, že ten chaos je aj taký veľký, že my relatívne môžeme zvyšovať ten poriadok, ale takže tam priestor je do nekonečna a toto je ale veľmi, veľmi skvelým nástrojom k tomu, aby sme ten poriadok ako zabezpečili. super. Tomáš, ešte raz ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas a tvoje drahocenné skúsenosti, ktoré si človek častokrát musí prejsť sám, aby mohol ich nazvať skúsenostiami a častokrát sú nielen o tom, že je všetko fajn, ale že sa aj trápime a proste sme nielen pozitívne, aj negatívne naladení, tak díky moc za to. A super, budem rád, keď samozrejme toto si pozrú aj iní ľudia a budú vnímať potrebu procesnej mapy. Tak ďakujem ešte raz, drž sa a vidíme sa. Maj sa, čau. A ešte môžem k tomu niečo povedať. Áno, jasné, Takže, hovor. to súhlasím, že je to výzva. Ako treba si to uvedomiť, že tým pádom, že my sme nemali, lebo je to neustále učenie sa a človek má byť otvorený k tomu a očakávaním, že za 5 minút to všetko ovládam, to tak nefunguje. Takže, ale každým dňom človek sa niečo priučí a bude v úvodzovkách uvedomelejší a tým pádom to podporuje ten celý proces a vždy získava ďalšiu a ďalšiu hodnotu. Takže ja každý, kto sa rozhodne s touto cestou, tomu držím veľmi palce a myslím si, že jednoznačne sa to oplatí a ani nevidím inú cestu,
momentálne v rámci mojich skúseností ako túto, keď človek naozaj, ako som chcel, ako som aj zadefinoval, chcel to podnikanie čo najuvedomelejšie, zdravšie, úspešnejšie viesť, ale áno, je to výzva, ale výzva, ktorá sa oplatí, takže je to investícia, ktorá každopádne je zmysluplná. A ja by som sa tiež chcel ešte raz poďakovať, hlavne poďakovať za podporu, lebo že som vôbec na to prišiel, alebo že získal som tú príležitosť vôbec tieto nástroje implementovať, tak ďakujem prvom rade tebe, Andrej, a Simplicity, ktorí mi ako zblížili vôbec TOC a vôbec to zmýšľanie TOC a filozofiu, logiku a cez nej ďalej ako tú príležitosť, že som sa mohol spoznať s Kopex aj s Marcelou, ktorou sme toto všetko tvorili a tvoríme. Takže obaja ste veľmi veľkým prínosom pre našu spoločnosť a veľkou podporou. Takže ďakujem a teším sa na ďalšiu spoluprácu. Super, ďakujeme aj my.